SV, ktorý takisto bez problémov zasiahol stanovený cieľ. Čiže nasledoval výstrel Stanku. Postupne bude tá intenzita narastať, takže hlavne s malými deťmi buďte pripravení, že to bol výstrel zo 152 mm kanonovej hufnice. Streliť, či si zacpí uši, ako bacha. Oliver, čo bude ráno? Nevidí, je tam líp. To už bolo cítiť, ale. To už po fúku. Drží ma. Hej? Čiže teraz pracovníci prechádzajú na 203 mm kanonový systém Pion. Ideš dole? Ideme, že si tam na kilometry. Kolik? Prsí už. Co ty nakryješ? No už si zapsal uši. To bolo centre, tam boli všetky kroky. Také červený iba pláci. Počúvajte signál, ktorý je dávaný. Nestihli sme dokončiť myšlienku, že bude daný povel pred odpálením klaxónom z tohto vozidla. Všetky tieto vozidlá okrem Zármotu strieľali takú imitačnú muníciu, ktorú sme na tento účel pripravili, čiže nebola to plnovýkonná ostrá munícia, kde intenzita toho výstrelu je ešte oveľa vyššia. Jediný zbraňový systém, ktorý použije reálnu minu, je tento 200